Ahojte, Jay Gurudev. Dnes sa budeme venovať 6 angám Sharanagati. 6 ang Sharanagati predstavuje Sadanga jogu, alebo teda jogu 6 krokov. Učenie o Sharanagati znamená odovzdanie sa Pánovi. Keď nám Pán Krišna predáva v Čaramašlóke Bhagavad Gīty verš 1866 nasledovne. Sarva dharma parityaja mam ekam sharanam vraja. Aham tva sarva papebhyo mokshai shyami masúčaha. Vzdaj sa všetkej darmy a odovzdaj sa iba mne. Postaram sa o tvoje hriechy, oslobodím ťa. Nemaj strach. Šri Ramanuja Acharya toto učil ako najvyššiu metódu, ako sa priblížiť k Bohu, pretože je univerzálne použiteľná. Bez ohľadu na pohlavie, schopnosti, znalosti alebo spoločenské postavenie sa človek môže Šrima Narayanovi odovzdať s úprimným srdcom a Pán mu odpovie svojim nekonečným milosrdenstvom a súcitom. Paramahamsa Vishwananda nadviazal na túto veľkú tradíciu a zdôraznil Sharanagati ako najvyšší duchovný stav, o ktorý by mal usilovať každý aspirujúci duchovný hľadač. Aby však tento návod bol konkrétny a praktický, tak posvätné písma vo vajšnavskej tradícii uvádzajú 6 krokov, z ktorých sa Sharanagati skladá. Tie sú popísané v nasledujúcich veršoch. Anukulasya sankalpa, Pratikulasya varjanam, Rakšisya titi vishvaso, Goprtve varanam tata, Atmanikšepa karpanie, Sadvida Sharanagatihi. A teda je to 6 častí: prijatie duchovne priaznivých vecí, odmietnutie nepriaznivých vecí, pevné presvedčenie, že Pán poskytne svoju ochranu, žiadosť, aby bol Pán našim ochrancom, prisľúbenie sa Pánovi a pokorné uvedomenie si svojich vlastných obmedzení. Prvým z týchto krokov je Anukulya Sankalpa. Znamená odhodlanie konať v súlade s Božou vôľou a konať spôsobom, ktorý je priaznivý pre duchovnú prax. Ako vieme, čo je priaznivé pre našu duchovnú prax? Každý cieľ, ktorý si v živote dáme, či už duchovný alebo svetský, so sebou prináša súbor činností a krokov, ktoré je potrebné pre jeho dosiahnutie urobiť. Ak sa ako atlétka chcem dostať na olympiádu, tak je to tréner, kto na základe dostupných znalostí a informácií zostaví môj tréningový plán, ktorý keď dodržím, tak je vysoko pravdepodobné, že sa na olympiádu dostanem. Ak všetky činnosti budem robiť na 100%, tak možno aj vyhrám. Ak však nemám rada objemový tréning a nerobím ho poriadne, alebo sa mu vyhýbam, tak to ovplyvní moje šprinty. Ak neviem robiť poriadne šprinty, silové tréningy ma nezachránia. Ale ak si naštudujem techniku atletiky, pochopím fyziku a mechaniku, ako ľudské telo funguje, budem rozumieť tomu, prečo jednotlivé činnosti spolu tvoria dokonale fungujúci celok prípravy a vynaložím úsilie vo všetkých činnostiach a tak mi to prinesie vytúžený výsledok. Na duchovnej ceste takéto činnosti, ktoré nás podporujú v dosiahnutí cieľa, určuje majster. Pretože si je plne vedomý, čo je potrebné, aby sme konali a robili. Tieto sú zrejmé a v súlade aj s jeho učením. Základom je džapa, potrebná na ovládnutie vlastnej mysle. Ak sa darí, tak aj cvičenie Atma Kriya jogy je kvalitatívne na inej úrovni a jednotlivé nády umožňujú intenzívnejšie prežívanie pocitov, ktoré privítame pri robení púdže. Ak je púdža láskyplná a úprimná, tak človek túži po službe
a láskyplnom konaní a preto robí sévu s láskavosťou a trpezlivosťou. Pravidelne vykonáva sebaanalýzu a zapracováva svoje zistenia, aby svoju službu mohol zlepšovať. Sebaanalýzu bez vedomosti a znalostí nie je možné robiť, pretože človek netuší, čo je správne a čo je nesprávne. Diktuje mu žiaľ vlastné ego a nevedomosť. No a ak je služba dotiahnutá do dokonalosti, tak človek slúži a dáva samého seba v sange. S láskou, trpezlivosťou, nápomocnosťou a vidí Boha v každom zúčastnenom človeku. Správa sa veľkoryso, odpúšťa, nesúdi a je inšpiráciou a motiváciou pre ostatných. Všetky duchovne priaznivé činnosti, či už vymenované, alebo aj mnoho iných, ktoré Paramahamsa Vishwananda uvádza vo svojich satsangoch alebo vo svojich knihách, v komentároch Bhagavad Gity, sa navzájom podporujú a vedú nás do nášho cieľa. A keď zodpovedne uchopíme všetky z nich, tak sa naše šance na úspech zvyšujú a my dojdeme do toho správneho a nášho najvyššieho cieľa. Jai Gurudev.